Stretnutie 18. kola futsalovej extraligy medzi makrotímom Žilina a Pinerolov Bratislava sa podľa očakávania už od začiatku vyvíjalo v scenári hostí, ktorí mali jednoznačnú hernú prevahu. Do zakončenia sa však dostávali len veľmi ťažko a svoje kombinácie ukončovali väčšinou z diaľky. Skóre sa otváralo až v 7. minúte, no výraznou mierou k tomu pomohli domáci. Tomáš Mára vyprodukoval fatálnu chybu, keď daroval loptu pred pokutovým územím Martinovi Cintulovi, ktorý sa okrem poďakovania protihráčovi za perfektnú prihrávku mohol stihnúť opýtať brankára, kam si želá dostať gól. Od tohto momentu sa ešte viac prejavovala prevaha hostí a žilinská obrana mala plné ruky práce. Domáci sa do zakončenia dostávali iba sporadicky a čo prešlo, likvidoval spoľahlivý Dalibor Repa. O všetkom sa rozhodlo v prvej polovici druhého polčasu, kedy hostia dali góly v rýchlom slede za sebou. Potom to už bola exhibícia hostujúcich hráčov, ktorí si navyše vylepšili skóre počas krátkej žilinskej powerplay v závere zápasu. Žilina Bratislava 0-10.